Bol som obyčajný chlapec, ako všetky deti. Rád som sa hral. Moja obľúbená hračka bola lietadlo. Bolo staré, z železa a zhrdzavené, ale páčilo sa mi ešte viac. Otče, pozri, ako lietam s mojím lietadlom. Môj otec vyrábal zmrzlinu. Založiť vlastnú fabriku. Miloval ma. Nepamätám si na svoju matku. Môj otec o nej nehovorí. Vždy som poslúchal svojho otca. Jedna vec, ktorú mi zakázal, bolo otvárať a jesť jeho zmrzlinu vyrobenú podľa špeciálneho receptu. Ale nenadarmo sa hovorí, že zakázané ovocie je sladké. Čím viac mi to zakazoval, tým viac som tú zmrzlinu chcel. A potom sa to jedného dňa stalo. Tuto je zmrzlina so tajnou prísadou. Čo je na tejto zmrzline také nezvyčajné? Naozaj som chcel zistiť, a tak som si hneď vzal jeden pohár a ochutnal to. Túto zmrzlinu mám tak rád, že som ju začal jesť každý deň, tajne pred otcom. Ale to všetko má následky. O niekoľko mesiacov neskôr som pribral z jedenia sladkej zmrzliny každý deň. Ako sa ukázalo, tajná prísada, ktorú otec používal, mala lákať deti a tínedžerov, aby vždy chceli zmrzlinu. Šikanovali ma v škole. Bili ma, ponižovali ma, urážali a zosmiešňovali. Môj otec rád predával zmrzlinu sám, aj keď mal okolo seba mnoho pomocníkov, ktorých si s láskou vychoval. A jedného dňa predával zmrzlinu ako zvyčajne. A zrazu ma zasiahlo neznáme nezodpovedné auto na červenom náklade a zmizlo neznámym smerom. Oci, tak veľmi mi chýbaš. Bol si moja jediná rodina. Bol si moja podpora. Dúfal som, že mi pomôžeš prekonať toto ťažké obdobie v mojom živote. Ale teraz som už dospel. Nie som tým, čím som býval. Naučil som sa žiť sám. Počas celého dňa som veľa pracoval v jedálni. Túto prácu som nenávidel. Napriek tomu, že som dospel a naučil sa žiť ako obyčajný človek, prenasledovali ma myšlienky na to, ako ma v detstve šikanovali. A tak som pracoval cez deň v zamestnaní a večer som venoval čas štúdiu denníka mojej matky a všetkých kresieb môjho zosnulého otca. A zdá sa, že nastal čas dokázať všetkým, že najlepší výrobca zmrzliny je Rod Sullivan.